400 súb. Otázka, dáme 400 súb alebo nie? Ja neviem odpovedať na túto otázku. Dajte odber a uvidíme, či dáte 400 subs. OK, táto songa bude good. OK, je 400 sub. Možno dáme. Je to tu. Songa je good. Dáme 400 subs. Asi dáme 400 sub. Konec songy, boom. Toto bola pesnička vyrobená v škole, dajte like a odber, aby sme mali 400 subs. Ďakujem za počúvanie. 400 subs? Vždycky po 3,9. Songu som asi cca robil 20 minút. Nudil som sa v škole, cez hodinu nemal som čo robiť, takže nezameňte like a odber. A zatiaľ, čaute.